V hĺbkach oceánu pod 4500 metrov sa deje niečo nezvyčajné. Podľa vedcov sa tam otepluje 100-násobne viac než zvyčajne. A pri Antarktíde sa vody pod 2000 metrov oteplujú 5 krát rýchlejšie než zvyšok oceánu, kým hladina nad nimi zostáva takmer nezmenená. Čo je zaujímavé, pretože Slnko preniká do hĺbky asi 200, maximálne 700 metrov, nie 4500. Teplo teda nejde z hora, ide z dola. Približne 75% všetkých sopečných erupcií na Zemi prebieha pod vodou. Morské dno funguje ako žeravá platňa, ktorá nepretržite ohrieva spodné vrstvy. A mikroplasty bránia tomuto teplu uniknú späť do atmosféry. Energia sa hromadí v hĺbkach, ktoré sme ešte z 99% nepreskúmali. Naše klimatické modely to takmer ignorujú. Čo je trochu odvážne, keď práve podľa nich plánujeme budúcnosť planéty.